Je to ďalší diel série Scratch Cup. Na oficiálnej stránke súťaže Scratch Cup a riešime prípravné úlohy na súťaž. Čaká nás úloha menom Cvičíme. Ideme dovnútra. Do projektu ulož dve postavy, Jordaina a Bena. Pozri si ich kostýmy a všimni si, že poradie kostýmov vyjadruje rovnaký cvik. Naprogramuj, aby po štarte programu Jordain ukázal nejaký cvik a Ben, aby po nej tento cvik zopakoval. Benovi netrvá až jednu sekundu, kým cvik zopakuje. Využij blok Vyšli správu a počkaj. Existuje blok Vyšli správu. To máme tu. A vyšli správu a počkaj. Rozdiel je v tom, že keď vyšleme správu, skript pod týmto príkazom pokračuje ďalej. Zatiaľ, čo v tomto prípade čaká, pokiaľ sa pracujú všetky skripty, kde sa táto správa využíva. Takže naskoním na tú postavu. Takže opakuje Ben. Takže dáme si kostýmy, vybrať postavu Ben. To by tu mohlo byť hneď. Pozrieme si kostýmy, tu máme tie cviky. Na úvod začneme ktorým kostýmom, týmto. Takže po kliknutí na zelenú zástavku sa zmení vzhľad, zmení kostým na Bende. Keď príjme správu, to je udalosť. Po prijatí správy správa 1, tak počka sekundu. Počakať sekundu, to bolo kde zisťovaní. Už som to používal, idem po rade. V zlade. Ukáž sa, prejdi. V riadení. To si musím zapamätať. Riadenie. Čaká jednu sekundu. Je to aj celkom logické. Len dáme to do bloku opakuj stále. Ako to bolo v zadaní, že má svietiť stále. Počka sekundu a zmení si kostým. Takže ďalší kostým. Teraz pridáme tu Jordan, to radšej napíšem. Dobre, keď si pozrieme kostýmy, je to rovnaké poradie, tak tiež nastavíme po štarte, po kliknutí na tú zelenú zastavku, kostým na Dčko. No a počkaj, Jordan opakuje, Ben opakuje, takže tam bude robiť opakuj stále. Dal som to aj sem. Nie. Tu opakuj stále nebude. To stačí takéto niečo. Opakuj stále potrebuje Jordan, že bude čakať, už viem, že je to v riadení. Zmeni kostým na ďalší, to je vzhľad. A potom musí tú správu vyslať, to je udalosť. Vyšli správu 1 a počkaj. Pokiaľ Ben neurobi to svoje. Až potom pokračuj ďalej. Ideme vyskúšať, či to funguje. Takže po štarte by mali mať všetci rovnakú polohu. Dobre. Funguje to. Môžeme si ukázať, čo by sa stalo, keby som toto zmenil iba za vyslanie správy. Bez toho čakania.
Vidíme, že už to nie je synchronizované, takže naozaj tam musí byť vyšli správu a počkaj. Dobre, končím.